Ahojte! Ahojte! Ja vás vítam na našom kanáli Stevenik.sk.cz Makeup Channel. A ako vidíte, dnešné video bude s modelkou. Ja som tú modelku sľubovala a nakoniec to prišlo skôr, ako som predpokladala. Toto je naša modelka Dominika. Ja som veľmi rada, že dnes prišla a mohli sme natočiť toto video. Dnešné video je venované padnutým viečkám a tomu, ako na padnuté viečka kresliť linky. Dominika, zvykneš si ty kresliť linky? Ani moc nie, lebo mi to moc nejde. No a pokiaľ máte rovnaký problém ako Dominika a neviete ako na tie linky, tak v dnešnom videu si to ukážeme. Pokiaľ vás toto video bude baviť a bude sa vám páčiť, tak nám nezabudnite zanechať palec hore, budeme veľmi radi. A taktiež nás nezabudnite odoberať, ikonku na odber nájdete dolu pod videom alebo v tomto rohu, proste v niektorom rohu. Nejak som taká vyvedená z miery, ako sme tu dve a neviem sa orientovať, takže v niektorom rohu nájdete ikonku na odber. No a poďme sa teda pozrieť na to, ako naličiť spadnuté viečka, konkrétne ako na nich vytvoriť linku. Ako prvý si budem brať bronzer, ktorým si úplne jednoducho iba zvýrazním ohyb oka, pretože to by ste mali robiť, zavrieť domča oči, prosím. Či už teda si linku robíte alebo nerobíte, pretože to vám pomôže dodať trošku tomu pohľadu takú väčšiu hĺbku. A hlavne pokiaľ máte spadnuté viečka, ako má aj toto domča, tak vám to pomôže trošku to oko otvoriť. Ten ohyb oka, veľa ľudí si myslí, hlavne keď má spadnuté viečka, že je to miesto, kde sa vám to spadnuté viečko ohýba. Ale vôbec to tak nie. Ohyb oka je miesto, kde sa vám vlastne vaše oko zagulacuje dozadu. A vy vlastne tam máte kosť, takže to zistíte jednoducho, keď si prikladáte štetec, tak tam, kde vám zapadne, to je ohyb oka a jedem teraz vlastne do toho miesta a ešte kúsok nad neho blendovacím štetcom a zvýrazňujem túto oblasť a idem pekne dostratená. Teraz, keď Dominika otvorí okno, tak budete vidieť, že to oko pôsobí oveľa výraznejším dojmom a trošku aj väčším dojmom. Veľa ľudí majú nejak problém, keď majú trošku padnuté viečka, že majú pocit, že to oko pôsobí takým menším dojmom. A práve dnes si ukážeme, ako oko zväčšiť a samozrejme ukážeme si ako na tú linku, lebo veľa ľudí, ktorí majú padnuté viečka, majú problém nakresliť si linku. A nie len ľudia s padnutými viečkami, ale všeobecne tá linka je asi najťažšia technika. A my si dnes ukážeme, ako ju zvládnuť. Teraz si budem brať paletku od značky Nabla Cutie Palette. Táto je konkrétne v tej variante Platinum. A na rovnaký blendovací štetec si vezmem tento stredne hnedý tieň a idem ho nanášať teda do vonkajšieho kútika pre trošku zvýraznenie. OK. Dnes nebudeme robiť inak nič akože extrémne výrazné na tom oku. Ale ja osobne mám rada, keď sa ide teda robiť asi tá linka, aby to oko bolo aspoň trošku zvýraznené. Trošku po troške to tam navrstvíme. Nikdy nie je dobre dať naraz príliš veľa farby, pretože potom sa môže stať, že tú farbu nebudete mať kde rozmazávať a narobíte si fľaky. Ako vidíte, teraz tú farbu držím viac menej vo vonkajšom kútiku. Neťahám ju až tak veľmi do ohybu oka, ale skôr stmavujem len ten vonkajší kútik. Nejdem s tou farbou nejak extrémne vysoko a strácam ju práve do toho bronzeru, ktorý som už aplikovala. Ideme ďalej, ja si teraz beriem paletku teda Wild Berry a konkrétne tento taký oranžovkastý tieň, pretože Dominika má zelené oči a táto mi trošku pomôže zvýrazniť tú zelenú farbu. A ja si ho pomocou prsta vklepem takto na stred viečka a to mi pomôže to líčenie trošku ozvláštniť. Samozrejme, mohla by som použiť aj ružovkastu, ale tá má tendenciu vyzerať teda uplakane. Zatiaľ, čo táto bude pôsobiť tak sviežo a jarne, takže preto som volila radšej túto oranžovú. Ďalej ozvláštnime líčenie použitím tohto tieňa Alchemy 2.0. Znova si ho beriem na prst, pretože tak ho dokážem najlepšie aplikovať. A tento tieň nanesiem len takto do tej vnútornej tretiny. Tento tieň nám trošku prejasní vnútorný kútik a zároveň to líčenie jemne ozvláštni, pretože je to taká priesvitná s takými jemne modrými odleskami. Samozrejme môžete použiť výraznejšiu farbu, môžete použiť jeden matný tieň. Oprašim, čo nám opadalo a pôjdeme už na samotnú linku. Ideme už na samotnú linku, ja si beriem opäť paletku Platinum a najtmavšiu hnedú. Samozrejme, linku môžete robiť pomocou takto tieňa, ako to robím ja, ale môžete robiť aj pomocou ceruzky. Ja odporúčam začať tieňom, pretože
to vyzerá teda na začiatok tak najjemnejšie. Domča, teraz ťa poprosím, otvor oči a pozeraj sa priamo pred seba. Ja rada začínam chvostíkom. Takže najprv nakreslím čiarku, ako chcem, aby tá linka išla. A teraz, keď sa Dominika pozera pred seba, pozera sa stále pred seba, tak to budem ťahať naspäť. Takto pekne. Rovno. A teraz, keď Dominika zavrie oči, tak vidíte, že tu nám vzniká taká medzera. Tu spojím len takto rovnou čiarou. Čo je dôležité pri padnutých viečkách, otvor oči, tak ide o to, aby tá linka vyzerala dobre, keď máte to oko otvorené. Nebude tá linka vyzerať až tak krásne na zatvorenom oku. Ale to nám nevadí, pretože my budeme chodiť vlastne s otvoreným okom, nie so zatvoreným. Tú linku si teraz vyfarbím. Ako vravím, môžete použiť samozrejme aj ceruzku, linku, čokoľvek, ale za začiatku, keď sa učíte kresliť linky, tak ten tieň je pre vás najlepší, pretože vám odpustí nejaké drobné chybičky. Keď sa teraz pozriete na Dominiku, tak tu je to oko teda bez linky, tu je to oko s linkou. Vidíte, že tá linka vyzerá takto ako úplne bežná linka. Jediné čo, keď Dominika zavrie oko, tak vidíte, že tá linka nejde takto pekne rovno, ale ide takto. Pokiaľ tú linku budete kresliť na zatvorené oko a pôjde vám tak pekne rovno, tak keď otvoríte oko, budete ju mať krivú. Takto keď Dominika otvorí oko, tak vidíte, že tá linka vyzerá veľmi pekne rovno. Ideme dokončiť aj druhé oko a budeme späť. Následne si beriem malý štetec za tento oteň Aristocracy. Naberiem ho trošku na ten maličký štetec. A trošku ho zapracujem do vonkajšej časti spodného viečka. Pokiaľ ešte chcete, to som nepovedala, ale poviem vám to teraz, môžete tú linku, ktorú ste si spravili tieňom, aj rozdymiť, môžete si urobiť dymovú linku. V podstate postup je rovnaký ako pri akejkoľvek inej dymovej linke, akurát teda to kreslenie tej linky, tej pôvodnej, je trošku iné. Čo sa týka príliš tmavého toho spodného viečka, pokiaľ máte spadnuté viečka a Dominike dokonca tie oči smerujú tie kutiky trošku smerom dolu, má taký smutnejší výraz, tak neodporúčam veľmi dávať si do tejto spodnej časti oka veľmi niečo tmavé, pretože to vám to viečko bude opticky ťahať dolu, ale nechať radšej to spodné viečko jemnejšie a trošku potiahnuť tú linku ako keby viac rovno smerom hore, aby ste ten vonkajší kútik, ale aj to oko opticky nadvihli. Keby sme dali veľmi tmavú spodnú linku, tak Dominika by vyzerala veľmi smutne. Pod najvyšší bod obočia a do vnútorného kútika oka na prejasnenie nanesiem tento Bodiografii krémový rozjasňovač, ktorý vyzerá naozaj veľmi pekne a prirodzene. Ak sa vám inak stane, že sa vám otlačí maskara, tak vôbec nejak nezúfajte, chvíľku počkajte, kým uschne. A potom si ju jednoducho oškriabete dolu kefkou. No ako posledné aplikujte riasy. Skvelou voľbou pre tých z vás spadnutým viečkom sú tieto Ardell Demi Vispies, ale ja dnes budem aplikovať trsy, pretože s trsmi si dokážete tiež krásne vyhrať. A pokiaľ by vás to zaujímalo, môžeme si to ukázať ešte v ďalšom videu. Tak... Máme líčenie hotové, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, že ste sa niečo nové naučili. Pokiaľ máte nejaké otázky, píšte im dolu do komentárov a ja sa na vás budem tešiť v ďalšom videu. Ahojte!